Dámy a páni, vítajte späť pri ďalšej epizóde Unity Patch Notes. V poradí, ako sa tak dívam, tu máme už 9. epizódu. Štandardne tu opäť vítam mojho milovaného Chiva. Ahoj Chivo. Ja vás všetky zdravím v novom summertime. OK, to už je summertime v marci, hej, takto. No veď v noci sa to menilo, ne? Vlastne áno, to je pravda. Ja som to práve, dobre, nepokopal som, OK, už to chápem. A taktiež tu vítam aj milovaného Bennyho. Ahoj Benny. Neviem, jestli milovaného, ale som tu. Si tu. No a čo nás tu vlastne dnes čaká, poďme sa pozrieť na tie témy. Ako prvé tu máme oznámenie nového partnera týmu Unity. Následne potom sa trošičku pobavíme aj o Gaming House, no a ako poslednú tému tu máme ROG Journey, na ktorej chalani vlastne teraz boli. A celkovo si rozoberieme ešte aj nejaké nadchádzajúce turnaje, ktoré nás tam čakajú. Takže ja verím, že moji dvaja kolegovia sú ready a poďme rovno na to. Dámy a páni, prvá téma, ktorá nás tu teda čaká, je náš nový partner, alias teda Playerland. Benny, toto ohlásenie vlastne prišlo nedávno aj s novým merchandisom na sociálnych sieťach. Dnes dokonca pre divákov, ktorí sledujú tento podcast, tak už to bude teda včera. Vyšlo aj video na Instagrame, kde sa ukazovala aj Gaming House ohlásenie vlastne toho nového partnera. Tak čo by si nám k tomu povedal, ako vznikla táto spolupráca a čo vlastne je tam v pláne s týmto novým partnerom? No tak Playerland je víceméně platforma, kde si člověk může koupit hry, klíče, jak to zná z jiných už existujících stránek, lepší ceny, je tam obrovský výběr, kredity na Steam, pokud někdo nechce zadávat někde kreditní kartu, což v dnešní době jako podle mě je velká výhoda, že nemusíš zadávat nikde, koupíš to prostě tam a na ověřeném webu. A ta spolupráce vlastně vznikla tak, že vlastně Playerland nás nějakým způsobem oslovil, chtěl nám, asi jsme se jim zalíbili, asi Chivo se jim zalíbil na podcastech, protože to je teď hlavní tvář Unity. Má veľa fanúšikov, to je pravda. Veľa fanúšikov, tak viděli podcast, tak abych to takhle oficiálně, viděli podcast a řekli si, tak ty chceme podpořit, jo. No a vlastně jako chtějí nás podpořit, chtějí s náma dělat společné věci, soutěže, nějaký akce, vlastně chtějí propojit ty hráče s tím e-sportem a chtějí nám pomoct růst, tak stejně jako komunitě víceméně. My vieme teda, že niekedy týmy majú aj nejaké krátkodobejšie spolupráce, že napríklad len na turnaj alebo podobne. Toto je teda dlhodobá spolupráca. Toto je dlouhodobá spolupráce. OK. Tak my sme samozrejme radi. A Čivo, áno, chceš si niečo povedať? No, bude to viac menej prepojenie toho Playerlandu aj priamo s hráčmi, čiže určite budeme vídať viacej kontentu aj od nich. Nejaké streamovanie začne v blízkej dobe našich hráčov a plus ďalšie nejaké aktivity v rámci sociálnych sietí. Ale na mieste je povedať, že je to taký nový, nový, alebo neviem aký partner, pretože je na mieste povedať, že Playerland je vlastne veľmi úzko spätý s digihrami. Hej. Neišli úplne do neznámych vôd, vedeli, čo majú od toho očakávať, samozrejme s vyššími trošku nárokmi, ale tak my sme radi za to, keď má niekto na nás vyššie nároky, tak poďme to ukázať, že vieme robiť aj to a možno príde niekto ďalší, uvidíme. OK, takže primárne diváci sa teda môžu tešiť na viacej kontentu, ktorý tam bude produkovaný hráčmi a hráči budú menej nadšení, že musia vlastne produkovať viacero kontentu. Ale samozrejme, my sa určite tešíme. Jak sa nemýlim, tak ja som tam zachytil, že vlastne Woozy teraz nedávno streamoval, nie? Že sa konečne mu podarilo zapnúť stream. Benny, a máš možno nejaké info, že kto po prípade ešte bude čoskoro taktiež takto, že z hráčov z týmu Unity streamovať alebo nejakým spôsobom rozvíjať viacej tie sociálne siete? No, rozvíjet sociální sítě budou všichni, to určitě. A streamovat bychom pravděpodobně měli vidět Moriska a Neofrag. On se na to stále necítí, ale jako já nevím, jestli si někdo najde Neofraga na YouTube a uvidí z jeho posledního streamu ty highlighty, já jsem viděl třeba 10krát, to je absolutní vrchol kontentu z CSK, ze streamu, co můžeš dostat. To je, já nevím, jak dlouhé je to video, asi 4 minuty, nebo 5, a to je absolutních 5 minut, že brečíš stále ze smíchu prostě. A on nechce streamovat, chápeš?
Takže chceme přemluvit Neofraga a chceme ho do toho dotlačit víceméně, aby streamoval. Víš co, jako, a i ty lidi chtějí prostě vědět, jako jak to v tom gaming houseu chodí, víš co, jo? Jo. Když tam je těch 5 hráčů sedí vedle sebe, tak budou chvíli předstírat, že jsou to slušní kucí a môžu streamovať, víš co. Dobre, nájdeme nejakú cestu, ako teda Neofraga prehovoriť, pretože ja si myslím, že by to bolo super, že proste... A nebo tam môžeš tam dojít ty a streamovat ty a oni pak lidi uvidí Neofraga na tom, že jo? Na streamu. Že ho proste ako ukradneme, že ho tam priputám k stoličke a bude... to bys musel do toho gaming houseu dojeť, že jo? Jasné, dobre. Tak to vymyslíme. To teda nejakým spôsobom vymyslíme, ale chcel som len dopovedať to, že ty si to pekne premostil akože aj k tomu gaming houseu, že ja si myslím, že naozaj ten content z toho prostredia vie byť extrémne zaujímavé. Ja som napríklad miloval sledovať streamy Monesiho, keď bol vlastne tiež, aj keď to sa mi zdá nebolo ako house, ale to boli tie G2 vlastne headquarters, ešte keď vtedy hrávali tam aj s Nikom a to bolo naozaj super, čiže určite takýto kontentík si myslím, že aj samotní diváci by uvítali a radi by videli do toho insideu. V každom prípade poďme sa presunúť asi rovno k tomu gaming houseu. Ja som teda spomenul, že tí z vás, ktorí ste nevideli, tak určite bežte sa pozrieť na Unity sociálne siete, ako to tam vlastne vyzerá. Benny, moja prvá otázka, na čo máte v pláne využiť tú pivnicu, ktorá tam je, pretože tá je akože obrovská. Viem, že sa používala na fotenie, ale je tam niečo s ňou v pláne ešte? Je to, ale to se dozvěděli lidi, když plou na Instagram a tam se kouknou na to Riosko, tak Replay to tam říká, na co ona je, ta pivnice primárně, jo. Jakože zlobiví lidi se tam dávají prostě, ve zkratce, ale Replay to rozvedl, jakože ten to trefil přesně. Takže proto to tam máme, Čivo výhradně hledal, když se hledal house, tak musel mít takovouhle místnost. Musela tam být ta pivnica, chápem. Musela tam být ta pivnice, no. To je jako v rámci výchovy hráčů prostě. No jasné, rozumiem tomu. A v každom prípade už je to teda nejaká doba, čo v podstate ten gaming house je, už je spomenuté teda aj samotnými hráčmi, že tam môžu hrať, nejakým spôsobom sa rozvíjať. Čo je tak najbližšie v pláne z hľadiska možno nejakých bootcampov? My vieme, že tam je momentálne teraz vlastne Neofraga v Uzi, ak sa nemýlim. Je tam plánovaný nejaký bootcamp, alebo ako to momentálne teraz je? No, je tam plánovaný bootcamp Unity Eclipse. Takže chlapci po mesiaci odídu na 4 dní domov, všetci. A bude tam mať 3 alebo 4 dní bootcamp Unity Eclipse, zároveň aj s Mediadeom, kde sa spravia nejaké tie základné veci s nimi a potom sa chlapci vrátia a idú trénovať znova. Bude tam akože fullka, že celá 5-ka, alebo opäť len, že pár takto hráčov? Zatiaľ sme to neriešili, viem, že tam má v Uzi maturitu teraz, takže on bude taký akože možno, že príde neskôr, odíde skôr, ale tak je to dobrovoľné, ako sme to aj hovorili na začiatku. Každý, kto chce, môže prísť, môže kedykoľvek hrať, ak sa bude zase blížiť nejaký event alebo nejaký dôležitý zápas alebo dôležitá kvalifikácia, tak sa očakáva, že tam prídu všetci a jednoducho budú hrať odtiaľ. My sme za 2 posledné mesiace spravili ako maximum, stálo to strašné peniaze a spravili sme fakt maximum preto, aby tam bol čo najväčší komfort pre tých hráčov a myslím si, že sme to do veľkej miery naplnili, pretože Neofrag zahlásil, že on nepôjde domov, na čo, veď tuto to mám stejný a mám tu všechno. Takže dokonca si kúpil permanentku do fitka, takže je to fakt vybavené vlastne komplet, hej. Môžu si tam navariť, môžu si tam oprať, môžu si tam zahrať, je to v centre Trnavy, takže akékoľvek, či už spoločenské alebo freetimeové aktivity do nekonečna môžu využívať všetko, čo je na okolí, je to všetko, ako do 15 minút peši je dostupné absolútne všetko v tej Trnave, hej. To je pravda, no. Aj Mekáč, za 10 minút sme byli Mekáči. No, Mekáč 10 a Nakupák 10 a Nemocnice, jak ďaleko je Nemocnica je 10, Alza Box alebo Alza Shop je 10, hej, takže je tam cez cestu kúsok máme vlastne Empire, kde je vlastne plaváreň a športový areál, kde sa dá vlastne športovať v podstate všetko, hej.
No, tak tam vlastne kúsok je aj tá City Arena, hej, že ako nákupák, Áno, takže áno, áno. jo, tá lokalita toho gaming house je fakt super, takže myslím si, že tí hráči naozaj majú všetko pod rukou, čo vlastne potrebujú, čo určite super. Mňa skôr ako zaujímalo, že či je tam nejaká mandatory podmienka, že proste v nejakom určitom čase, že ak ty si spomenul, že pred turnajom vlastne v tom gaming house musia byť, hej, že tam je vlastne nejaký, ja neviem, týždňový bootcamp, že kedy naozaj to je ako povinné. Platí tam asi nejaké takéto pravidlo, nie? Nemáme to ako niekde nadstavené zmluvné, ale tak ako ponúka sa to, vieš. Jasné. Príde mi to absolútne super, keď tým môže sa stretnúť pred lankou a trénovať niekde spoločne, pretože ten skok potom z toho domáceho online prostredia do toho LAN prostredia nie je taký veľký. Aj. No jasné, to rozumiem, akože patrilo by sa, hej, že pre tou lankou tam byť v tej plnej 5 plus teda a samozrejme aj coach. Ešte to by ma možno zaujímalo, keďže už vlastne ten house je vlastne vybavený, hej, videli sme to aj na tom Instagrame a vieme, že teda aj slečne už tam budú mať teda bootcamp. Budú v pláne nejaké také ako možno komunitné aktivity viacej otvorené aj pre verejnosť, že možno priebehu leta, alebo ako to vidíš, Čivo? To je to, čo sme ešte nevymysleli. Okay. Ale chceme to vymysleť aj. Ešte sme sa fakt ako s tým nezaoberali, dá sa povedať, že pred 14 dňami alebo dá sa povedať, že pred týždňom sa akože nejaká tá prvá fáza toho houseu končila. Vlastne nám tam dotiahli už konečne druhý internet, optiku. Takže už tam máme baráku optiku, dneska som sa tam bol pozrieť, zatiaľ tam nemáme ešte router, takže zajtra budem riešiť, prečo tam nie je router na optiku a uvidíme, čo začneme s tým houseom robiť ďalej, no. Dobre, tak to si... Můžeme udělat tak, že tam přijedeš a prostě 10 lidí, kteří si vytáhli ze streamu a můžete tam udělat bootcamp, můžete tam udělat grilovačku v létě, tam je zahrádka. Je tam vlastne aj záhradka, no. Ty bláho. Nejaká komunitná grilovačka a vôbec nie zle. Jakože ne chlastačka, grilovačka. Grilovačka, áno, prostě grilovačku som povedal. Pohodička, jako dobře, dáme si pivíčko nebo něco, ale ne žádné orgie, nebo ako sa to volá. To je trošku iná grilovačka. To je trošku iná grilovačka už, no. Ale pochopili sme. V každom prípade, a však určite o týchto aktivitách sa bude informovať aj na tých sociálnych sieťach, takže na to si ešte nejakým spôsobom počkáme. Páni, ešte niečo zaujímavé ohľadom toho gaming house, lebo ja mám pocit, že sme akože väčšinu vecí preberali aj v tých predchádzajúcich dieloch, že čo sa týka aj toho, akým spôsobom sa to budovalo a podobne, teraz už keď je to vlastne zabehnuté, tak je tam niečo také, že čo by ste ešte zaujímavé ohľadom z toho spomenuli? OK, tak asi... Za mňa nič ako povedané bolo všetko, ukázané bolo všetko. Možno, že potom v rámci toho ďalšieho nového kontentu spravíme ten deň hráča alebo deň profesionálneho hráča. Čiže, to super, no. Čiže pripneme GoPročku niekomu na hrudník a deň ju bude nosiť a potom z toho zostriháme nejaké video. Hej. Takže toto určite máme v pláne spraviť v blízkej dobe. Takže ľudia sa môžu tešiť už len na ten content odtiaľ a tam sa potom tam uvidia z toho houseu v podstate viacej. Hej. Teraz sme to ukázali, ako to tam je a potom už nám ostáva len ukázať, ako to tam funguje. No jasné. OK. Tento content ja s tou GoPročkou, to som zachytil, že ste sa nejako o tom bavili a znie to akože super, takže už som veľmi zvedavý, že kto bude tá obeť, kto teda bude ukazovať svoj herný život. V každom prípade určite sledujte Unity sociálne siete, kde teda bude viacej info aj o nejakých prípadných komunitných akciách s týmto gaming houseom a taktiež vlastne tam bol aj promo na Vuziho stream, takže ja verím tomu, že jak niekto iný taktiež bude streamovať z toho gaming houseu, tak o tom budete vďaka Unity sockám určite teda vedieť a uvidíte tam možno nejaký ten backstage ešte z toho houseu. No, pani, ideme dnes celkom rýchlo, ale my tam máme potom ešte vlastne takú že bonusovú tému, lebo sme si povedali, že rozoberieme aj nejaké ďalšie turnaje, ktoré nás tam aj čakajú, ale ten jeden, ktorý máme teda za sebou, je ROG Journey 2026 v Štokholme. Prvotná otázka, ako ste spokojní s výkonom chalanov na tomto turnaji? Čivo. Začne Benny. Ja nie.
Ako si spokojný. Ja som chcel tiež, že nech začne Benny a Tak potom já si myslím, necháme že jsme na to měli. Chivovi Myslím si, priestor. že jsme na to měli postoupit ze skupiny, myslím si, že jsme měli na to postoupit přes ten Metisport. Samozřejmě mě si to kecá, jo, ale podle mě jsme na to měli. A jako za mě, já jsem byl trošku zklamaný, že jsme jako vypadli už takhle brzo. Ale it is what it is, I guess. Čivinko, poď môj. No ja som bol sklamaný teda potom trošku viac. No za mňa to ako mali, nemali, to je taká hypotetická otázka. Jednoducho prišlo tam veľké sklamanie z výkonov niektorých hráčov, individuálnych výkonov, hej, takže niečo sa s tým tímom deje a mám obavu, že budeme musieť v blízkej dobe do toho týmu vstúpiť a začať riešiť veľmi nepopulárne veci. OK, vedel by si možno týznúť, že čo si máme predstaviť pod pojmom nepopulárne veci? Viem týznúť to, že Replay dostal za úlohu spraviť kompletnú analýzu posledného mesiaca hrania v rámci hrania z Gaming Houseu a jednoducho pozrieme sa potom na čísla. To všetci vedia, že ja som ako maniak číselný, takže mňa zaujímajú dáta a potom sa nejakým spôsobom rozhodne, aké budú ďalšie kroky. Ako, treba si povedať, že tá skupina fakt, že nebola jednoduchá. Respektíve, myslím si, že ako z tých všetkých tímov, ktoré tam boli, tak sme dostali tú skupinu, však predsa len ako Game Religion tam boli rankovaní aj najlepšie, aj keď je pravda, že teda proti nim sme nehrali. Mňa trošku možno mrzí ten druhý vlastne ten Decider zápas proti tomu Metisportu, pretože ja si myslím, že sme tam naozaj jednu dobu mali navrch a že to tam mohlo byť dochytané a predsa no ani ako tie prehry neboli nejaké jednoznačné, to bolo vlastne 13-9, 13-11. Nezabúdajme, že v tom prvom zápase, ktorý sme počas teda toho prvého dňa hrali proti nim, tak tam sme dokonca jednu mapu aj zobrali, a čo bolo vlastne, ak sa dokonca nemýlim, ich vlastný mapik, takže jo, mne to prišlo fajn a ja som možno trošku sa spoliehal na to, že ten Metisport po tom zápase proti Game Religion bude asi viacej vyčerpaný a že to tam nejakým spôsobom doklepneme, ale ako samozrejme zamrzí to, čo si budeme klamať, ako není to vôbec príjemná správa. Skôr, čo by som sa vás možno spýtal, ja neviem, že či ste vy potom sledovali ešte ten turnaj, ale teda Game Religion vypadli v prvom kole v playoff a ako to, že to vyhral Alliance a vo finále hrali proti Eyebalers, tak ja musím povedať osobne za seba, že som naozaj nečakal. To snad asi nikto. Jo. A len si tak hovorím, že akoby možno ten bracket vyzeral, keby sme tam my, hej, ale samozrejme, keby bolo keby, to už asi moc veľa teda z toho nezistíme. Ale minimálne, čo ja si z toho akože odnášam, je to, že naozaj niekde tá tier 2 lomeno na prelome možno tej tier 1 scény je to teraz také strašne fakt, že random, hej, aj pred tým majorom, že je proste vidno, že vznikajú tam pomerne veľké upsety na tej Counter-Strikeovej scéne. A ja teda dúfam, že naozaj čo skoro príde čas, kedy aj Unity nám tam nejaký ten upsetík ukážu. Neviem, že či ešte niečo máte k tomu ROG Journey. Asi by sme mohli vlastne prebrať, že jo. Máme k tomu, mne sa páči, ako tvoj ružový pohľad ako na to je super, ako? Ja to, ako to Jaký? Ja to žerem. Jaké to bolo testé, 13-9, 13 tak musím 11, dodať tú pozitivitu. Ale to bolo 12-6 či koľko na tej prvej mape. Vieš, že ono to bolo super, ale nie až tak moc blízko, hej. Nás skôr čo desí z toho celého za posledný mesiac je to, že každú mapu máme minimálne jedného hráča, ktorý je ako mimo. A najhoršie na tom je, že je to vždy niekto iný. Jo. Hej, a toto ako mňa osobne desí. Pretože nevieš, čo s tým. Vieš, kebyže to je jeden, ktorý ako permanentne je polovičný, tak si povieš, OK, tak sorry, ako nemáš na to, tak ide z kola von, príde druhý a ideš ďalej, hej, skúšaš nájsť adekvátnu náradu, ale desí ma to, že ten každý zápas, každú mapu je niekto mimo. A čo sa týka toho zápasu proti tomu Metisportu, tak výsledok, to je, jak sme sa bavili
na začiatku, v prvom podcaste o tom MČR a tom zápase proti Sinners. 13-11, close jak svinia, ale realita bola, sme videli, že to bolo ako na tej jednej mape úplne ďaleko a na tej druhej sme ako hrali lepšie. Hej? To sa dá povedať prakticky aj o tomto zápase, že my sme na tej jednej mape ako to ťahali za kratší, my sme naháňali to skore. Jo, akože ono, ešte keď sa vrátime k tomu úplne prvému zápasu, tak tam tá prvá mapa práve že, tretia mapa pre nás práve že veľmi dobre vyzerala zo začiatku. Hej, tam to skončilo, ak sa nemýlim, 9-3 a potom následne sa to úplne rozsypalo vlastne v tej druhej polke. Takže áno, akože máš v tomto pravdu, že tam veľmi záleží nad celým priebehom toho zápasu a nie len ako keby nad tým samotným výsledkom. Ja by som sa ešte možno ale spýtal takto, že ako sa vlastne hráčom páčilo na tej lanke z toho organizačného hľadiska. Benny, ty asi k tomu budeš mať taktiež niečo, keďže si tam... Ty si vlastne s nimi nebol priamo na mieste, nie? Ale viem, že ste sa rozprávali, tak aké to bolo pocitovo pre nich aj po tej logistickej stránke? Já jenom vím, že Replay si hrozně pochvaloval tu lanku, že říkali, že jakmile bude znova, že bychom tam určitě měli jet, že jako to bylo všechno fakt on point, high quality prostě, jo. Že tam normálně, já nevím, jestli stejný studio nebo není, ale prostě, že ESL Pro League by se tam normálně hned z fleku mohli dělat, jakože. A nevím, jestli stejný studio, to bych kecal. No. Není, že vraj, Čibuk chybe. Ale jako bylo to skvělý úplně. Není, keď sme sa na konci roka bavili, že Drakulan akože dobrý, tak toto bolo ešte o level až 2 vyššie. Tak to je super aspoň, že z organizačného hľadiska tá lanka bola dobre spravená. Uvidíme teda, vy máte info, že či bude nejaký ďalší ročník, že či plánujú, alebo zatiaľ sa nevie, hej? Nemám, ale môžem napísať, keď chceš hneď teraz. Dobre, tak môžeš prezistiť. A ja teda dúfam, že sa toho chytia, lebo je pravda, že ono v podstate tieto buy-in lanky, ako vzniká naozaj veľký priestor na to, aby sa ich tu tvorilo čoraz viacej a viacej, takže je fajn, že sa tam naozaj drží tá kvalita a že sme to teda tuto v Švédsku videli a dúfajme teda, že takto to bude aj naďalej a že aj na tej ďalšej prípadne potom Unity uvidíme. Pani, ja by som prešiel aj k tým ďalším turnajom, ktoré nás tu čakajú, ale Čivo, ako ja viem, že ty by si veľmi rád teda rozprával o tom, že momentálne asi nie sme úplne v najlepšom období, čo sa týka toho hrania. Zase. Prečo by som rád chcel o tom rozprávať práve, že nechcem o tom Nechceš o tom rozprávať. Ale tak pýtaj sa. Fanoušci to očakávajú, buď upřímný. Tak pýtaj sa. Jo, ja by som skúsil ešte možno tak, že ty si spomenul, že je tam naozaj viacero, respektíve, že každý hráč proste na niektorej mape performuje, na niektorej mape proste neperformuje. Je tam ale niekto, ako potenciálne, že kto, jak by som to povedal, že je na to odstavenie, alebo možno je to viacej hráčov, hej, že možno sú to dvaja, možno sú to traja, hej, možno je to celý tým, dúfajme teda, že nie, ale že vedel by si možno trošku viacej nasmerovať, že o akom rozsiahlom probléme sa bavíme, hej, lebo ono je to fakt ako komplexná vec, že keď ti každý hráč zahra nejakú mapu dobre a potom na tých ostatných je nekonzistentných, tak sa asi pomerne ťažko vyberá, že kde robiť tie zmeny, nie? No. Ako to uchopiť? To nechám na tebe. Výsledky, predvedená hra a komplet ako celý ten proces toho profesionálneho hrania na tej úrovni, ktorú my teda požadujeme, tak nesplňa ani jeden hráč momentálne. Hej. To sme si ako naliali čistého vína aj s majiteľmi, aj s Replayom. A riešenie nie je zatiaľ, ale padajú nejaké návrhy, tak uvidíme. Ale určite sa bavíme na začiatku o 1 až 2 menách. OK. Tak toto asi stačí a možno behom tých 2 týždňov, kedy potom vyjde nová epizóda, tak budeme mať viacej informácií. Lebo nechcem určite ako teraz líkovať nejaké interné informácie. A chcel som týznúť, vieš čo, že diváko, že aby vedeli zhruba, že o čom sa bavíme. Hej? Že či sa bavíme o tom, že jeden hráč alebo 4 hráči. No hej, tam proste. sa teraz bavíme o veľa veciach. Hej. A teraz, že OK, tak keď jeden hráč má význam ísť hľadať EU jedného hráča,
Nemá to význam? Otázka. Keď to nemá význam a budeme hľadať CZSK, čo keď za 14 dní, za mesiac zistíme, že aj to druhé meno, ktoré sme sa bavili, to neposunulo ďalej a zrazu budeme čo teraz riešiť. A znova sme stále hovoríme o tom probléme, že jeden hráč a v podstate stále meníš len jedného hráča. Hej? Takže teraz je na stole ako rad mien, ktoré tam na mňa nejakým spôsobom svietia a ja mám vybrať, že vraj som počul favoritov. OK, to je celkom náročná úloha teda, to ti držím palce. Ale teda, ty si to tak ako uvažuje sa tam reálne nad implementovaním možno aj tých európskych hráčov? Áno. OK. Tak to znie veľmi zaujímavo. No nič, ako ja si myslím, že v tomto bode to necháme teraz s tými zmenami, hej, že nech týzneme, hej, že... Pýtaj sa ďalej, ja som pripravený. Ja práve, ja by som sa aj pýtal, ale a zároveň som taký, že chcem si tu nechať niečo ako na ďalší diel aj, hej, proste, že... Ja by som sa skôr spýtal takto, to je otázka, ktorá mne dnes prišla od jedného môjho dobrého kamaráta, že ako to Unity vlastne majú z hľadiska toho, že vieme, že teda jasné, každý tým sa chce dostať na ten major, hej, to je ako není žiadne nejaké tajomstvo, ale že vy máte napríklad nastavený nejaký horizont, že proste teraz chalani, že do 2 rokov to musíte dať, do roka to musíte dať, alebo ja neviem, že do tohto dátumu sa musíte dostať, ja neviem, do top 50 VRS ranked tímov na HLTV. Ako to vlastne funguje, to točivo u vás, to nastavenie? Hovorili sme to 50 do konca roka. Mm-hmm. A uvidíme, no zatiaľ ako začiatok bol dobrý, dostali sme sa na 82. alebo 3. miesto a teraz permanentný mesiac padáme. Je to taký začarovaný kruh, no ale jednoducho nie, už tento rok nie. Tento rok ako vystupujeme z tohto kruhu a budeme ako vstupovať do toho trošku výraznejšie ako naposledy. Pretože minulý rok sme to nechali žiť nejakým svojím životom a pol roka sme stratili tým, že bude to dobré a ono to nebolo dobré ani po tej výmene. takže to bolo ako veľmi zlé, no a teraz ako do toho vstúpime určite výraznejšie. Jasné. OK, nadviažeme asi rovno aj na tie turnaje, ktoré nás tu vlastne čakajú v veľmi blízkej dobe, pretože tie tak trošičku aj možno nasmerujú, ako to bude aj s tým samostatným rankingom. Momentálne sa teda dohral Decider zápas v Lorgara Ranking Season 1 Close Qualifier, kde sme teda vyhrali druhú mapu 13-2 proti Basement Boys, to znamená, že postupujeme tam do playoff, je to double elimination bracket a top 4 týmy postupujú. Páni, ja poviem za seba, že ja si myslím, že tá šanca na postup je tam ako pomerne vysoká, že by sme mali postúpiť. Ako to vidíte vy? To je jedna výhra? To sú dve. 8 postupuje, nie? 4. To je double. Jo, double no, ale to je čiže jedna výhra ti nemusí stačiť ešte, hej, musíš vyhrať 2. Áno, buď jednu vyhráš, alebo keď prehráš prvú, potrebuješ vlastne tú druhú vyhrať. No. Jo. No, tak je tam šanca, že by tam nebola šanca. Ja sa idem pozrieť, kto tam teda ako postúpil zatiaľ. Pretože viem, že niektorými tými týmami pracujeme. No akurát jedine D-čková skupina nemá. Posledný tým chýba na to, aby bolo kompletné playoff. Je tam vlastne Colossi, Rottweilers, Inner Circle Academy Mix, Bondi, Unity, Astral a buď to bude Hyperspirit alebo Dalu Young, ktorí teda pôjdu do toho playoffka. Ja viem, že tam boli dosť veľké obavy z SC, keďže tam bolo teda... SC nechcú ísť na lanku, jasne to dokázali. Jo, čiže... ale tí teda nepostúpili, tam nakoniec aj Mix ich dokázal poraziť, takže proti polským zaujímavým chlapcom tam nakoniec nebudeme. Takže tam vlastne chýba z Dčka iba posledný Hyperspirit, alebo ten Dalyong. Áno. Jo, presne tak, no. Tam je ako kľudne môžeme povedať, že podľa toho, no tak ale tá výkonnosť naša je taká zvláštna. Ako padne na pady určite. Hej. Mhm. Ale ako mali by sme porážať tie týmy, no.
Jo. Ono, tam sa ešte vlastne potom nevie, že lebo vlastne v tom Lorgar Ranking Season 1, v tom finále, ktoré sa teda hrá v Barcelone, Španielsku, tam teda tých tímov bude 8. 4 teda idú z tej uzavretej kvalifikácie, 4 tam budú pozvané, takže tam ešte záleží, že kto vlastne potom prípadne bude aj pozvaný. Ale je tam prize pool $50,000. Takže musia pozývať od rank 1. Áno, musia pozývať od ranku 1 a ako... Ja si myslím, že toto je jeden z tých turnajov, kde sa opäť môžeme stretnúť s pomerne zaujímavými týmami. My sme sa ako s Ripplem bavili, hej, že je možné, že tam asi ten invite možno príjmu až tými okolo tej top 20-ky. Hej, že... Lebo tam sa to s niečím, áno. križuje. Že tam sa to ešte s niečím teda križuje, ale... Ale tak by to bolo zaujímavé. Ale aj tak by to bolo zaujímavé, presne, že myslím si, že toto je, tým, že je to ešte vlastne lanka, tak tam môžeme prípadne nazbierať aj tie body, takže ja to určite budem sledovať a budeme držať palce chalanom, nech tam hlavne teda samozrejme padne ten prvý krok a to je teda ten postup z toho playoffka a následne potom uvidíme aj, čo tam budú za týmy. Ono sa to vlastne začína potom až niekde v apríli sa mi zdá, ak sa nemýlim, 25. až 26. apríla, čiže vlastne až o mesiac je potom tá akcia v Barcelone, takže tam si keď tak na to budeme musieť nejakú dobu počkať. No a... Tam je kopec turnajov totižto, no. Áno, ako teraz sa tam je veľmi, veľmi živé, kvôli tomu, že vieme, koľko tímov vlastne bojuje o ten postup na Major. Druhá vec, ktorá tam ale vlastne je teda druhý turnaj ESL Challenger League Season 51 Europe Cup 3. Vieme, že sme boli vlastne v jednotke, v dvojke a máme tu teda aj trojku. Páni, mne príde, že v tom treťom ročníku, teda pardon, v tom treťom kape je zatiaľ ako keby, že najviac slabých tímov, alebo respektíve, že tá konkurencia tam není až taká silná, ako to možno bolo práve v tých predchádzajúcich dvoch. Skôr sa spýtam ani nie, že ako to vidíte, ale že čo by bolo zaujímavé pre Team Unity, ako z tvojho pohľadu napríklad, Čivo, že vyhrať to celé, alebo ja neviem, dostať sa do top 8, do top 4, čo by si brali ako úspech? Ja som počul, že sme štvrtý najvyššie nasadený tým v tej súťaži. No, malo by to tak byť, áno. To už ďalšie nehráme. Jo, mne príde, vieš čo mi príde zvláštne, že z tohto turnaja, z ktorého vlastne minulý rok Sinners bojovali potom o postup do ESL Pro League, čo ako stále sa z toho bojuje, hej, že ty vlastne keď postupíš z tých 4 kapov, vlastne z každej sa mi zdá postupuje 1 alebo 2 týmy, tak tam potom je vlastne to finálko, kde sa bojuje o postup do EPL. Ale že mne prišlo, že tam teda bolo oveľa viacej zaujímavých tímov, že tam boli Parivision a prišlo mi, že celkovo to zloženie tam bolo ako lepšie. Neviem prečo to tie týmy nehrajú. Podľa mňa možno z jedného dôvodu to môže byť, že sa to tam naozaj križí s tými lankami a že tých tímov je tam proste toľko, že možno sa nevyhneš nejakým zaujímavým ruským hráčom, ktorí sa tam nachádzajú. Takže myslím si, že toto je jeden z dôvodov, prečo to veľa tímov odmieta. A hlavne tam strašne veľa tímov dáva forfeit, hej, v tých zápasoch, že niektorí tímy to príjmu a potom to aj tak nehrajú. Ale dobre, ešte raz teda otázka. Čivo je teda, že čo by si brali ako úspech? Neviem. Ja som strašne nerád v takýchto turnajoch. Pretože tam môžeš 3 kola vyhrať a 1 kolo prehrať a stále sa ti to neoplatí vôbec hrať. Vieš. No jasne. A môžeš v konečnom dôsledku skončiť niekde top 8 a zrazu zistíš, že vyhral si 4 kolá, potom si prehral, v loseri si vyhral ešte 2 kolá a potom si prehral, čiže máš 6-2 a zrazu plus 8 bodov. No ako je pravda, že to koľko je tam zápasov a koľko z toho môžeš získať bodov pre nás asi nie je úplne, že zrovna najvýhodnejší deal. Ale tak hráme, uvidíme, tak poďme hrať, poďme vyhrať všetko, buď vyhráme to a hotovo, vieš, takže ako cieľ je jednoduchý. Hej, vyhrávať a hrať čo najviacej zápasov a vyhrávať a zmať z každého body, tak koho tam môžeme získať taký, ktorý je zaujímavý. Tak Johnny Spies napríklad je podľa mňa taký, a tých môžeme získať už v 4. kole, či kde je to, hej, tu, no. No, tak ako, OK, to je presne, no, za prehru do nich nebude moc mínus, takže pohoda. Jo. No, sa tam treba dostať, no. Takže... Jo, samozrejme, no, tak tam vieme, že vlastne, že je to ten double elim, ako bol aj v tých predchádzajúcich kapoch a teda, že je pravda, že tam už párkrát bolo
boli také tie mená, že je to na pováženie, že ako to tam vlastne s tými týmami je, ale vieme, že veľa týchto tímov, o ktorých sa hovorilo, že možno tam používajú nejaké tie kódiky, tak dávalo aj forfeit a vlastne nehrali to nakoniec vôbec. Ja dokonca neviem, že či náhodou potom tá buď top 4 alebo top 8, vlastne, ktorá tam bojuje o ten postup do EPL, že či už to není offlineové. Ale mne sa zdá, že minulý rok to tak nebolo. Mne sa zdá, že minulý rok to bolo online, ale na jednu stranu si hovorím, že by bolo veľmi fajn, aby to ESL-ko spravilo offlineové, pretože v tom momente si myslím, že veľa týchto tímov by možno ešte z toho droplo. Ale kto vie, no, akože tá cesta do ESL Pro League je dlhá, ale určite budeme fandiť a dúfať, že sa chalani dostanú čo najďalej. My teda prvý zápas budeme hrať, jak som sa teraz pozeral, že je to nasadené proti týmu brazilský Luz, čo je tým, ktorý ja som naposledy videl v roku 2022 asi, keď sme začali robiť CCTčko ešte v Republiku a odvtedy sa priznám, že nejako extra som alebo počkaj, my si ich vlastne mali v Pro Serieske, ak sa nemýlim, teraz tej poslednej. No, v každom prípade tí hráči, ktorí tam hrajú, nie sú nejako extra známi. Asi by sme mali ísť ten zápas vyhrať, nie, chalani? No, mali no. Rank 239 minus 50 bodov pod menom. Jo, ale sú to teda Poliaci, no. No, veď to je ako Poliak 2026 je Ukrajinec alebo Rus 2019, ako sa to hovorí. Tam sú teraz všetci najlepší. Ale tak prehráme, tak nebudeme to hrať. Hotovo. Ako, čo teraz spravíme? Vieš? Jasné. Jo. No, uvidíme. Ja som zvedavý, pretože naozaj zatiaľ nevyzerá, že by sa s touto situáciou ohľadom cheatingu niečo extra riešilo, ale tak možno naozaj proste Nie, tak ako, vieš, môžeme sa tváriť, že nikto nečituje, ale môžeme sa tváriť aj, že všetci čitujú, takže ako, je to jedno. Hrajú to, prehráme, tak prehráme, pôjdeme do loser bracketu, prehráme druhýkrát, vypadneme z turnaja. To je dennodenný chleba profesionálneho hráča Counter-Strikeu a esportovej organizácie. Hráš, vyhrávaš, prehrávaš, to je ako s tým sa musíš naučiť žiť a našou prácou je poskladať ten tým a spraviť podmienky pre ten tým také, aby sme čo najmenej prehrávali. A mojou úlohou je poskladať ten tým tak, aby čo najmenej prehrával, hej? A spraviť všetko pre nich, takže je to v podstate moja zodpovednosť, čiže keď sa prehráva, tak ja sa musím spovedať z toho určitým ľuďom, hej, čiže tu na to nefunguje, že majiteľ má 100% pravdu, každý máme šéfa. OK. Však ako samozrejme, hej, mňa len skôr ako zaujímal nejaká tá predikcia, že ako Vyhráme. to vidíte. Vyhráme. Dobre, tak to som spokojný. Benny, verím, že sa zhodneš teraz Čivom v tomto. Já si myslím, že budeme plakat všetci. Od radosti. Od radosti. Tak, správne. No v každom prípade, aby som teda divákom zhrnul, na čo sa aktuálne môžete teda tešiť, kde tým Unity môžete vidieť, tak sú Lorgar Ranking Season 1 Closed Qualifier, kde teda budeme hrať playoff o postup na lanku do Barcelony a druhý turnaj teda aktuálne teraz je ESL Challenger League Season 51 Europe Cup 3. To sú teda tie HLTV turnaje. Benny, zabudol som na nejaké, ktoré sú vlastne mimo HLTV? Či vodkivé hlavou, že áno? Je tam, myslím, Nodwin, ne, jeden? Nodwin okay. A počkej, vydrž, mrknu. A myslím si, že to je jenom Nodwin zatím ještě. Stále. Jo. Nemám tu nic dalšího. Takže Nodwin. Nodwin close kvalifikácia. OK. Ešte sa spýtam, ja som sa isto pýtal ako aj minule, ale vlastne toto už je po tom ROGčku v Štokholme. Čivo, najbližšie nejaká bajnlanka, kedy môžeme očakávať, že pôjdeme? Ano. Neviem, ale áno, je to všetko na tom, že to musíme skombinovať s Vuziho maturitami. Čiže musíme sa teraz na prelome apríl a máj prispôsobiť jeho kalendáru, plus uvidíme, ako dopadnú tie analýzy tých hráčov, ktoré teraz robíme. Jasné. Dnešný zápas mi teda ako hádže vidle trošku do toho. No.
Ty si pozeral štatistiky? A ja som inak nekúkal staty, kámo, vôbec, sa priznám. No, ja som pozeral a neviem, čo si mám teda ako mysleť zase o tom zápase, ktorý sa odohral 27. pred 2 dňami. Hej. Jo, ako vidím tie staty, vieš čo, ono to je také strašne diskutabilné, lebo na tom Inferne to bolo 13-4 a mne príde, že keď máš proste ako keby jednoznačný výsledok v tom CS-ku, tak tie štatistiky na tej strane toho výherného týmu vedia byť strašne skreslené. Lebo proste tam naozaj stačí, že niekto má proste buď live game, alebo proste napríklad, hej, že hralo sa Inferno, tam sa zvykne diať to, že veľakrát sa útočí len na jeden site. Vieš čo, pozerám na to a vyzerá to, že na Unity, na Inferne z Unity hráčov mali live game všetci. Jo, áno. Hej. Od 1.12 posledný po 1.81 rating 3.0, takže ako úlet. Ale veď dobre, veď nevadí. Kúkam sa teraz tiež na tie štatistiky, si ma trochu si ma s tým vykolajil, hej, lebo snažím sa zisťovať a tak a spájať si veci aj v hlave, že o akých hráčov sa bavíme a podobne. Ale dobre, nebudeme sa už nejakým spôsobom... To si na základe tohto nespojíš. Nespojím si to na základe toho, dobre. Tak aspoň teraz som informoval divákov, že nemusia pozerať štatistiky zo včerajšieho zápasu, lebo teda očividne nám teda neprídu. No, v každom prípade páni, Bainlanka teda zatiaľ presne nevieme termín, kedy teda by sme na nejakú najbližšiu šli, čože opäť divákov môžem odkázať na naše sociálne siete, kde určite o tom dáme info, alebo prípadne opäť o 2 týždne potom sa o tom môžeme porozprávať v Unity Patch Notes. Budem sa to pýtať, dokedy proste nebudeme mať známy termín, môžeme sa tak dohodnúť, že každý podcast sa na to budem pýtať. No, poslednú vec, ktorú asi by sme tu chceli prejsť tak okrajovo, nemáme to teda ako tému, ale Čivinko to spomenul vlastne tesne pred podcastom a to sú naši bratia českí, a teda organizácia Sinners, ktorá aktuálne teraz má za sebou veľmi, veľmi úspešnú LAN akciu, kde teda sa im podarilo vo finále poraziť tým Big, rankingovo sa posunuli, naozaj že raketovo. A ja sa teda priznám, že dnes som videl, že tam bola jedna výhra, jedna prehra, že proti Bigu dnes tu BO1... Nie, milím sa? 2 výhry. 2 výhry, OK. A postup do play-off. OK. A ja myslím, že je hotovo. A ty si myslíš, že je ako vybavené, hej? Že budeme že budeme kupovať akože stickery. No. Ako môže tam ten Drakulán, to play-off, tam sú Phase a títo, ale myslím si, že ako Sinners ešte neskončili. Ja sa práve pozerám, oni vlastne hrajú zajtra proti Bad Boomu. No. Tých rozbili naposledy, tak ako štatisticky, zase ja idem čísla, hej. Ale treba povedať, že neveril som na začiatku roka, ale o to som šťastnejší a Baščovi to ako brutálne želám, prajem mu to. A držím mu palce. Určite minimálne jedna stickerka Bistik niekde na mojom equipte niekde sa objaví. Tak dá hlavne hezký podpis, že tam bude nejaká hladina. Ja sa teda ale pozerám, lebo oni ak ten zápas vyhrajú, tak sa vlastne posunú o jednu priečku, čiže by sa opäť posunuli na to 17. miesto. Lebo ono sa to v reálnom čase mení. To sa mení v reálnom čase na HLTV, ale musíš pozerať ten rebríček Valve Ranking, nie VRS Invites. Okay. Dá si Valve Ranking, dá si Europe a zistíš, že Sinners sú hashtag 14 aktuálne v Európe. No jasné, lebo hento VRS-ko je vlastne global, čo tam ukazuje v tej matchroomke. Hej, to máš pravdu. Čiže momentálne sú teda 14. VU a... 17 postupuje, no. S tým, že teda playoffko, ja sa teraz pozerám a oni majú vypísaný teda ten prvý zápas, ale nemajú tu vypísaný celý bracket toho playoff. Čiže... On sa ešte hrá, myslím, ne? Aha, okej. Čiže ono je len známe aktuálne, že áno, máš pravdu, že tam sa vlastne hrá až do večera, takže celý ten bracket nie je známy, ale je teda známe, že budú prvý zápas mať proti Bad Boomu, keďže postúpili vlastne ako prvý tým zo skupiny. No, okej, ako je to... Ako môže sa to ešte, ako teraz keď na to pozerám,
Ako môže sa to ešte skurviť, ako, ale ja kokos ne, už ne. Do třetice už snad doufám, jako... Ty vole, to už ako... Ty vole. Ja tiež dúfam. Polovina scény by sa zabila normálne. To už nejde. Toto. Pani, V Robloxe, áno, musíme špecifikovať, keďže sme na YouTube. Ale dávam otázku a ja viem, že každý z vás bude mať na to úplne inú odpoveď. Fakt, že výbornú otázku som tu ukuchtil. Ježiši Kriste, teším sa na tvoju Pani, otázku. poď. Keď sa to... Jak žiletka by bola tá otázka. Keď sa to podarí, hej, čo ako veríme, že sa to naozaj podarí, čo to znamená pre československú scénu? Benny, dám ti ako prvému slovo, pretože viem, že Čivo bude mať podľa mňa nejaký opačný názor na tvoj názor, takže poď. To teď nevím, jestli si říkat můj názor, opačný názor. Já nevím, podle mě jako by to mohlo motivovat další lidi hrát. Chtěli by se dostat tam, co se dostali kluci a myslím si, že by to mohlo jakože přitáhnout světlo na našu scénu. Nějaké novou energii a tak. Ale nemyslím si, že nám to nějak pomůže k tomu, aby jsme se vrátili tam, kde jsme byli dřív, že jsme měli 89 lanek a 89 týmů, tady to se nemyslím, že se stane tak zase tak moc. OK. Ako to je niečo, s čím sa možno Čivo aj zhodne, actually, takže čakal som možno trochu iný ten, lebo naposledy, my keď sme sa bavili o tom, keď sme kúkali tých Sinners, ja som v poslednej dobe mám takú aktivitu, že síce nestreamujem, ale občas zavítam na Unity TeamSpeak a keď som tam s nimi, a teda mne prišlo, že Benny bol taký viacej pro ten názor, že to extrémne pomôže a Čivo práve... Ty si povedal, s tým úplne nesúhlasil, ale tak dobre, povedz teraz, že čo si myslíš, že aký to bude mať teda vplyv na to, čo je extrémne pomôže? Vieš, pozor. Hej. Čo je extrémne pomôže? To je, tak ja neviem, ako to vtedy, tá diskusia sa mi zdá, že ja som sa s vami o to nebavil, ja som vás len počúval, hej. No. Ale mne príde, že Benny to myslel tak, že ako keby ten e-sport na CZSK scéne bude mať vďaka tomu určite oveľa väčší spotlight. Možno aj z toho mainstreamu. Čo teda akože je to také, že diskutabilné, ale mne prišlo, že ty si s tým úplne nesúhlasil. Čiastočne, OK. Čiastočne súhlasím, že to môže hodiť dobré svetlo na e-sport v našom regióne v rámci mainstreamu, keď sa to správne uchopí a správne sa tá organizácia niekde natlačí. A v tomto by mohla byť extrémne napomocná Playzona, pretože patrí do grupy Prima, tak prečo im nepomôcť v tomto? A zároveň pomôcť aj sebe. Hej? Ja už o tom hovorím ako hotové veci, ale je to čo viac chceš dosiahnuť v e-sporte v našom regióne, ako postup na Major. Hej, čiže to je vec, ktorá by si zaslúžila určite ten mainstream aspoň niečo. Ja nehovorím, že v hlavných správach, ale ako v nejakých reportážach v rámci Primy a týchto médií, kebyže sa Playzona prihovorí za nich a vyšľú tam dobrých ľudí, ktorí to dokážu správne uchopiť, tak tento spotlight na tú celú udalosť môže pomôcť získať možné ďalšie peniaze do tej scény. Ja nehovorím, že začnú tiec milióny, ale je možnosť, že sa na nás začne pozerať zase trošku ináč a možno, že to osloví práve tých endemických partnerov, pretože keď si to zoberieš, tak z tých endemických partnerov v československom e-sporte je, že 0. No. Logitech trochu, áno, ale viac komunitu ako profi e-sport v rámci CZSK. Čiže Logitech podporuje streamerov, influ a tieto veci, čo je good, pretože tak je to biznis, že v prvom rade. Trošku menej, aspoň vydávam ich na Playzone, že tam majú nejaké veci kúpené, ale v rámci tímov vôbec. A ostatné značky, to je minimum. To je minimum, čo sa týka akože e-sportu.
Ale ja mám pocit, že to ako keby nie len, že CZSK, ale že to je celkovo ten middle Europe ako region. Pozri si, ja neviem, keď si začneš pozerať top 20, top 30 tímov na svete, ja chápem, že asi musíš byť top 20 na svete, aby si sa k takým spoluprácam dopracoval, ale každý ten top tím má endemického partnera, niekde Asus, Lenovo a teda Logitechy a neviem koho, všetkého, HyperXy na rukávoch, na dresoch a neviem kde všade, hej, takže áno, a toto práve môže byť, že tu k tým z 10 miliónovej krajiny sa dostal až na major, tak ten trh tam akože, keď to správne uchytíme, nemusí byť až taký špatný, tak možno, že ako ja nehovorím, a to je to, že kde som ako nebol vyslovene v hype, že teraz začnú tiec milióny, hej, pretože globálne značky sa na to pozerajú samozrejme očami, koľko zarobíme, pretože tam sa všetko preratáva na zisk a na obrat, takže hovorím, že môže sa stať, že nejakí endemickí partneri začnú sa zaujímať do náš región. Čo sa týka na endemických partnerov, tak tam je to na ako diskusiu, či ich zrovna účasť na majory presvedčí k tomu, aby investovali peniaze do československého e-sportu. To je ako veľký otáznik, pretože myslím si, že z tých neendemických partnerov tak polovica ani nevie, čo je major. Jo, ako tam ide skôr o to, že máš tam asi pomerne ako veľkú visibilitu aj z hľadiska možno nejakého dlhodobého pôsobenia, že proste raz, keď už sa na ten major dostaneš, tak... Áno, ale neendemický partner v rámci CZSK má... Vieš, to musíš naraziť na niekoho, komu nevadí, že majú zahraničných hráčov, nevadí, že budú vidieť na najväčších turnajoch na svete. Vieš, oni keď nemajú presah mimo CZSK, pre nich to je ako nepodstatné. No jasné, to chápem. Takže je to ako... A preto ja hovorím, že to bude, keď Benny hovoril o brutálnom spotlighte a neviem čo všetkom, tak ja hovorím, že taký brutálny spotlight to teda ako nebude, ale môže to byť niečo, čo sem zase priláka niekoho ďalšieho. Hej? No ja som sám zvedavý na ten dopad, pretože ja to poviem tak, že ja som niekde medzi, že ja tam tiež vidím ako keby veľkú nádej v to, že to ani nie, že čo sa týka partnerov priláka, ale že tých ľudí to dokáže prilákať, lebo podľa mňa ako Sinners majú pomerne veľkú fanbase a myslím si, že stále sú to ako keby ľudia, ktorých oni dokážu osloviť, hej, tým, že tam boli naozaj väčšie spolupráce, napríklad aj s tým Kauflandom, hej, že kde sa to objavovalo v tých reklamách a podobne, že myslím si, že oni nejako podvedome ľudia o nich vedia a teda keby sa im tam naozaj niečo takéto podarí, tak je tam možnosť toho rastu. Ale ako si ty povedal, môj ako keby najväčší problém je presne s tým, že už to proste nie cez DSK Core, hej, že už je to... Už sú tam proste traja zahraniční hráči, ale zase na druhú stranu človek, keď sa nabísi na tým, tak stále tam máš napríklad kouča, ktorý je ako Čech, hej, že v podstate, keby rátaš aj jeho, už to pracuješ, povedzme, že 50/50, hej, ale kebyže to nepřeješ nikomu z nich, tak Bystíkovi si všechno to musíš přát. No jasné. Jako mi neříkej. Chápeš, to vůbec nemůžeš řešit. Ale hejtři řeknou, že Entropic bol prvý, ale nebol. Neberem to tak. To je vlastne true, no. Keby sa to bere na orgu, tak vlastne Entropic bol prvý, no. Ale nebol. Ale tak neberem. Nebereš, chápem. Víc český než Entropic. To je pravda, ako minimálne, čo sa týka hráčov, tak určite, hej, že tam to bude sedieť. No v každom prípade, páni, ja som zvedavý hlavne aj, že čo príde, že potom, hej, lebo ak sa to podarí a teraz dajme tomu, že na tom majory naozaj dokážu aj niečo uhrať, tak podľa mňa už si sa dostal niekde presne na ten prelom tej tier 2, tier 1. A veľmi by ma zaujímalo, že a v akých nadchádzajúcich turnajoch tam možno naozaj túto organizáciu uvidíme. Pretože tam si myslím, že už môžu dostať invite do pomerne zaujímavých turnajov. Ak sa teda im podarí udržať naozaj, že niekde nad top 20 povedzme, hej. Čiže sám som na to zvedavý a skúsme si dať také predikčné okienko, hej, že tak pozrieť sa do budúcnosti, že ako to bude vyzerať, vy to máte isto radi. Ako sa hovorí na pohovoroch, že kde sa vidíte za pol roka, tak teraz odbočíme od Unity, ale tak objektívne, kde vidíte Sinners za pol roka? Benny, začni. Pokud se jim podaří major, tak minimálně polorozpadnutý. Já si myslím, že se to rozprodá. OK.
Já si teda jako nemyslím si, že by to asi jako Sinners chtěli, ale myslím si, že pak by mohli přijít jako nabídky, které je těžké jako odmítnout. Ako myslíš si, že keď sa im začne dariť, tak proste tam bude tá iniciatíva to predať, hej? Já si myslím, že to bude další Ends. Že se to může stát, já si myslím, že se to může stát, nemusí. Já budem rád, keď to udrží keď postupí na Major, udrží sa všetci 5 a budú stále mít stejné výkony, já budem nejšťastnější člověk na světě. Ale bojím se, že se to nestane. Čímko, tvoj odhad? Jsem utol, ne? Nie, on sa usmieva, to je predzvesť dobrej odpovede. Ja som chcel povedať, že za pol roka ich vidíme na finále mačare proti Unity v inom rostri. OK. Pretože mám tiež veľkú obavu, že tam jednoducho prídu ofery, ani nie že na odkup týmu, ale na odkup hráčov. A to keď je dáme vám za neho 3 milióny českých korún a ten hráč zrazu dostane ponuku, že bude zarábať to, čo teraz len tam bude 1-0 navyše, tak to sa ako kámo ťažko ako odmieta. To chci skúsiť, no. Akože, máš aj nejaký takýto odhad? Že aj by si povedal, nie, že koho, len si to myslíš, tak, že ako niekto ale tam... Ale tak nebude to prvýkrát, čo sa to stane. No jasno, no. To sú veci, ktoré sa akože dejú. Otázka je, keď sa to podarí a Sinners zapracujú, získajú partnerov, tak potom možno, že si udržia. Keď ich zaplatia tých chalanov. No tam záleží, či oni budú mať tú motiváciu to naozaj fakt, že udržať, alebo jak si ty povedal, že prípadne rozpredať tých hráčov, lebo však ono za posledné majore, aj akože ten posledný Goučkovič, však tam bolo strašne veľa ako keby týchto príkladov, že mal si Gamer Legion, mal si Monte, mal si Apex proste, ktorých mali tých kvalitných hráčov a nakoniec to naozaj väčšinou vykúpili tieto veľké organizácie. Takže, no vidíš, takto som sa nad tým napríklad nezamýšľal, že tam je celkom veľká možnosť, že tam bude ten záujem od tých ostatných organizácií to odkúpiť. No uvidíme. Dajte nám určite vedieť nejak do komentárov. To ma zaujíma, že aký majú na toto pohľad naši diváci, že ako to zo Sinners vidia behom nejakého možno toho pol roka, alebo teda, že ako sa táto zostava bude ďalej vyvíjať, rozvíjať a podobne. My budeme veriť a dúfať, že raz sa to takto budeme baviť o Unity a budeme hovoriť, Ale treba povedať, že aby to tejto scéne pomohlo tak, ako si predstavoval Benny, tak to by na jeseň musel prísť druhý major a ideálne budúci rok 3., 4. a potom sa začneme baviť o tom, že ako tu sa začnú diať veci. Že by to muselo byť ako viackrát za sebou. Myslím si, že áno. Mám obavu z toho, čo sme sa tu teraz bavili, že príde jeden major, boom, odídu 2, 3 do lepších tímov, do lepšie zaplatených tímov a začne zase kolotoč. Môže byť, no. Tak my už sme, sa mi zdá, mali major, kde sme mali ako keby, že majoritu CSDSK Core, že mne sa zdá, že Hellraisers, kámo, spätne sa to ako keby podarilo v tej trojke, nie? Že tam bol ešte vtedy Zero Styko Oscar. A nie som si, viem, že na minore boli, vlastne počkaj, oni, nie. Ja si myslím, že nie, lebo Oscar bol prvý na majori a to už bol v Mousesports. Jo. To nemohlo byť máš asi pravdu, lebo oni vlastne vtedy hrali minor a ak sa nemýlim, oni vlastne prehrali ten posledný eliminačný zápas proti Liquidu, kde hral vtedy Simple, ktorý vlastne potom dal ten epický highlightík vlastne počas toho majoru. Buď to bol Columbus, alebo to bol, teraz neviem. Columbus, no. Jo. ESL New York, áno, máš pravdu. Jo, čiže, no, vidíš, ale Zero má stickerku, ty kokos, teraz som sa zamyslel nad tým, že... Ja si myslím, že Zero Styko možná, neviem, jestli to stihli v Hellraisers ešte tenkrát s tým Dead Foxom, ale nemyslím si, že to bolo... Nemyslím si, že to bolo so Oscarom? To určite nie. Môže byť, no. Prvú stickerku CZSK a Corom bude mať Unity. OK. Čože? Akože znie to super, boli by sme určite radi. Som sa teraz, Zero má z Atlanty akurát stickerku, 2017.
A to bolo teda z Hellraisers a jo, tam vtedy tá zostava bola podľa všetkého, že Styko a Oskar už bol vtedy v inom týme. Jo, je to tak. To bol Dead Fox Angel, ne? Jo, Dead Fox, Bondík, Angel, Zero, Styko. Bondík, on hrá Valorant teraz. Myslím, že hrá za Navi Valorant. Kto? Bondík. Nebo Angel, nebo niekto z nich. Ja Bondík hrá za VB, ne? A? Tak Angel, niekto z nich, niekto z těch, co bude jako oldschoolový, tyto. Ten nás ešte furt stále poráža, Bondík. Bondík, no, to je On tiež legenda. takto vykrútený sedí pri tom kompe. No v každom prípade, pani, asi máme prebraté všetko, čo sme chceli. Dnes sme to inak stihli do hodiny, čo je ako veľký úspech, hej. To je hustý, no. To by som ani nepovedal, lebo vždycky... To je po celý Čivíkach je slovo moc. Jo, dnes nedostala toľko priestoru, ale minimálne, ja mu tu dám shoutout, okrem toho, že teda aktívne teraz pracuje na mojom kickshope, tak on síce nevie, lebo nevidí kameru, ale mám tu dres Joshua and Friends dnes na sebe a týmto som sa mu chcel poďakovať, pretože jeden z hlavných ľudí, prečo bola táto predstava pretvorená do reality a prečo tieto dresy máme, takže Čivinko, veľmi pekne ti ďakujeme. No a taktiež by som sa chcel poďakovať za to, že ste tu boli dnes, páni, na tomto podcaste spoločne so mnou, takže Čivo, ďakujem ti veľmi pekne. A ja ďakujem, čau. A taktiež ďakujem veľmi pekne Benimu, že tu dnes bol so mnou. Ja díky. No a dámy a páni, my sa vidíme opäť o 2 týždne, možno už aj s nejakými zmenami v zostave týmu Unity, nechajte sa prekvapiť, o čo si viacej si budeme dávať určite vedieť na našich sociálnych sieťach, uvidíme, že či neprídu nejaké líky a určite sa keď tak prípadne o 2 týždne o tom spoločne porozprávame. Zatiaľ sa majte a čaute.